Túto reláciu vám prinášajú A1 Team, Media Racing, Studio Life, Morris Slovakia, InSport Line. Po odštartovaní tohtoročnej sezóny slovenského šampionátu pretekov automobilov do vrchu v Českom Šternberku pokračoval vrchársky seriál už po týždňovej prestávke o vyše 500 km smerom na východ v Košiciach. Tu sa konalo už po štvrtýkrát po sebe podujatie pod názvom Morris Cup Jahodná. Oproti minulému roku sa na trati zmenilo niekoľko vecí, hlavne v oblasti bezpečnosti súťažiacich, a čo je sympatické, organizátor už pred samotným tohtoročným podujatím uvažoval aj o zmenách na budúci rok. Podarilo sa nám urobiť niekoľko nových bezpečnostných opatrení, ktoré sa nám podarilo aj zrealizovať, a to v podobe zrealizovania osadenia dvojitých zvodidel, čo je pre súťažiacich obrovské plus, kvôli ich psychike takisto samozrejme, čo sa týka bezpečnosti. A máme už na budúci rok nachystané nové prekvapenia pre týchto jazdcov, a to v podobe predĺženia trate o 2,2 km. Tým pádom by sme mali dosiahnuť dĺžku trate 6,9 km. Čo sa týka účasti súťažiacich na podujatí Morris Cup Jahodná 2012, tí svojím počtom prekvapili asi aj samotných organizátorov. Na štart sa v Košiciach postavilo totiž vyše 120 pretekárov zo 4 európskych krajín. Tí boli zaradení do 5 rôznych šampionátov FIA European Hill Climb Cup, FIA International Hill Climb Challenge, majstrovstiev Slovenska, Poľska a Národného pohára pretekov automobilov do vrchu. A práve počet súťažiacich bol v tomto roku na Jahodnej problematický, hlavne zohľadom na dodržanie časového harmonogramu počas oboch súťažných dní. Jednotlivé jazdy sa hlavne v sobotu neúmerne naťahovali, až nakoniec prišlo k zrušeniu druhej súťažnej jazdy a konečné poradie tak určovala iba jedna jediná. Na nedeľu rozhodcovský zbor zvolil akýsi šetriaci režim v podobe zrušenia jednej tréningovej dopoludnejšej jazdy. Tým pádom sa nakoniec aspoň v nedeľu podarilo absolvovať kompletnú dvojicu súťažných jazd, čo pretekom dodalo aspoň aký taký štatút regulárnosti. A zda tohto ročné problémy prinútia v budúcnosti organizátora nehľadieť iba na kvantitu, ale poriadne sa zamyslieť aj nad tým, či sa dá pri takomto počte jazdcov zvládnuť aj časový harmonogram podujatia. Spomínané zdržanie bolo však nakoniec asi jediným, aj keď veľmi podstatným, negatívom tohtoročného Morris Cupu Jahodná. Dokonca aj meteorológmi predpovedané prívalové dažde sa mu nakoniec vyhli, ak teda nepočítame menšiu prehánku na konci druhého súťažného dňa. Poďme však teraz už pekne po poriadku a spoločne sa pozrime, ako dopadli druhé a tretie preteky z pohľadu slovenského šampionátu. Medzi historikmi po oba dni zabojoval Fero Oravec na Škode 130LR a bral tak z Jahodnej plný počet bodov. Sa teším práve preto, že som doma, veľmi dobre poznám trať, ale ono vždy potrebuješ mať nielen dobrú trať, dobre počasie, dobrú organizáciu, potrebuješ mať dobré auto a musíš byť v kondícii, aby si to zvládol. A toto je vždy len vtedy. A vtedy všetko, keď dáš dokopy, tak potom je to krásne. Medzi juniormi rovnako po oba dni patrilo prvenstvo Marošovi Palkovi na Renaulte Clio. V skupine A a najsilnejších vozidlách triedy A, čiže triede A nad 2 litre, určite svojich priaznivcov nesklamal Igor Drotár na Škode Fabia VRC. V nedeľu však Igor bojoval nielen s nepriazňou počasia, ale aj s dobehnutým súperom. To je veľmi zle pre pretekárov a hlavne pre celý peloton. Teda má pršať, nech prší všetkým, alebo ak je sucho, nech majú sucho všetci, ale najhoršie je to tak na polovičku, čo sa práve tu deje a do poslednej chvíle sa nevie, či sa ide na suchých, na mokrých, potom je dorýchla, zhony a tak ďalej, niektorí majú, čo pre zúdiny nie, tak potom vznikajú problémy, ako mne napríklad vznikol, že som dobehol teraz pred domov štartujúceho Maďara, lebo on išiel na sliku. V triede A nad 2 litre na Jahodnej zaujal výkon debutujúceho Joža Jágrika, ktorý sa predstavil na Mitsubishi Lancer Evo 6. Po vydarenej druhej jazde mu v nedeľu v cieli patrila druhá priečka nielen v triede, ale aj v skupine. Ja tomu stále neverím. Bolo to úžasné.
dolu to moc šmíkalo na širokej ceste, jak som prišiel do lesa, tak som si, neviem, či mi viacej nepasujem o toto mokré, neviem, akože, neviem. Dolu sa mi zdalo, že to je úplne stratené, ale dobre. Tretie miesto, ale aj spokojnosť s výsledkom po oba dni hlásil Peter Lipták na Mitsubishi Lancer Evo 8. Toho totiž po neúspešnom Šternberku konečne začalo vozidlo poslúchať tak, ako si predstavoval. Opäť nové nastavenie v aute, nový motor je vyskladaný, tak sa učím znova, ako každý rok na začiatku. No aby som povedal, že okrem toho chaosu všetko dobre. V váčkach do 1600 kubických centimetrov v sobotu zaujal nielen jazdou na dvoch kolesách Paľo Naď. Ten si tu na Jahodnej vyskúšal svoj prvý kopec v živote. Fakt to bolo o tom za ten jeden deň si zvyknúť sa preorientovať z toho rally štýlu na ten kopec, pretože tá prvá jazda to bolo to, na čo sme zvyknutí, ale už tá posledná, tá ostrá jazda, už myslím, že bola na čas celkom pekná. V nedeľu sa však Paľo musel skloniť pred Tomášom Fuskom. Mladý Dobšinčan vymenil staršiu Felíciu za novšiu, Kitkárovú. Napriek tomu, že to Tomáš v tomto momente ešte ani sám netušil, v nedeľu jasne vyhral. Časy sú pekné, neviem, ako teraz sme... ako máme časy teraz, lebo sme menili gumy narýchlo, popadalo nám, tak uvidíme, že uspejeme nejak. NK a samozrejme aj v triede N na 2 litre bol v sobotu najrychlejší Peter Jureňa. Nikto nevedel, čo bude v lese, takže bolo to dosť také hektické a náročné, a hlavne na psychiku a na tú jazdu sa sústredia a zajazdí to, takže som veľmi spokojný, že som v skupine nielen slovenskej, ale aj polskej vlastne vyhral. V nedeľu však po krátkom daždi nestihol už Peter pred štartom druhej súťažnej jazdy svoje Mitsubishi prezuť a tak si po obe víťazstvá dojazdil Tomáš Ondrej na vozidle rovnakej značky aj špecifikácie a tak na Jureňu čakalo až druhé miesto. Nečakali sme to, no prišli sme sa samozrejme za to zabojovať, podarilo sa nakoniec, sme mali šťastie, že sme stihli prezuť mokré pneumatiky dole na štarte, čo vlastne bolo celé naše víťazstvo tu. Tretia priečka v skupine a triede N na 2 litre po oba dni patrila Tomášovi Kukučkovi. Spokojný s výsledkom, ale bola zlá voľba pneumatik. No, keby to ešte o 5 minút dlhšie vydržalo, tak boli gumy vhodne obuté, ale žiaľ, jak som presne išiel štartovať, tak začalo čiapať. Tak som iba vrkal a všetko bokom, proste na sliku sa nedá ísť na mokro. V skupine S, rovnako ako sme si už zvykli, v minulosti dominoval po oba dni Rado Rozum zo Subaru Impreza. Skupina E1 to sú vyslovene vrchárske špeciály. Tu si víťazstvo domov do Poľska počas oboch súťažných dní odviezol Tomáš Nagorský na Subaru Impreza. Tomáš si na svoje konto zároveň pripísal aj v sobotu víťazstvo v celkovom hodnotení. Medzi slovenskými jazdcami sme mali v tejto skupine možnosť v Košiciach prvýkrát v živote vidieť jazdiť na Audi Quattro nášho úradujúceho majstra v rally Jozefa Béreša mladšieho. Samozrejme ešte pred štartom súťažnej jazdy nás zaujímali Ďodiho pocity z otcovho auta. Že isto je veľmi dobré, akurát tie jazdné vlastnosti toho auta, predsa je to 30-ročné auto a vieme dobre, že to Audi bolo známe tým, že práve tu nezatáčalo, bolo s tým treba bojovať. No a hlavne na tých pretekov do vrchu je to veľmi pozné, pretože je tu veľmi široká cesta, treba dodržovať stopu. No a proste to nefunguje. Proste musím zatočiť do zákruty ja musím nastaviť to auto, aby to zatočilo a proste bojujem s tým celý čas. Potom, keď už na vrchu prídeme do toho úzkeho lesa, je typická rally rýchlostná skúška, tak tam to už funguje oveľa lepšie. Ďodi aj tu dokázal všetkým prítomným, že je veľkým talentom a po oba dva dni dojazdil v skupine E1 na druhom mieste. Dokonca v nedeľu mu patrila aj strieborná priečka v absolútnom hodnotení. Dokázal som poraziť Igora Dotára, ktorý bol môjim najväčším súperom, alebo tak poviem, že my stále medzi sebou bojujeme. No a teraz druhé kolo, vlastne bolo taká lotéria s gumami, pretože na štarte pršalo, uschlo to, pršalo zase to vysklo. No a bolo to už dosť suché, my sme nechali mokré gumy, pretože sme nemali so sebou utevášky a za pár minút by sme tu nestihli naspäť prezuť. No ale napriek tomu ten čas je veľmi dobrý a keby som vedel, že len tak málo mi chýba do absolútne poradia, necelá sekunda, tak určite by som ešte pridal.
V triede E1 do 2 litrov patrilo v sobotu prvenstvo Poliakovi Baranovi na Renaulte Clio. V nedeľu bol však rýchlejší Revúčan Jozef Kryška na Škode Fabia. Dudovi sa však iba 2 týždne pred Jahodnou podarilo totálne zrušiť Škodu Fabia na Rally Tribeč. A tak nás samozrejme zaujímalo, či sa už po tej rane rozjazdil. Tak stále sa tam hľadám, ešte není to isté, čo to bolo predtým. Človek si už jedno auto rozbil, tak to druhé si šetrí. Hľadám sa, no každý mi povedal, čím skôr začne jazdiť naplno, aby si z toho čím skôr vyšiel, takže sa snažím a ja dúfam, že sa z toho čím skôr dostane von. V triede E1 do 1600 kubických centimetrov sa najlepšie darilo po oba dni Aleksandrovi Bafimu na Peugeote 106. Ako posledná nám zostala kategória 2, čo sú formulové špeciály. Tu sa už v sobotu po tréningových jazdách poriadne zapotil Erich Achs. Sme si už vyskúšali hoci, čo voda ešte nebola, tak poslednú jazdu sme si dali na vode, ale sme tu, snáď všetci, tak som spokojný. Absolutný víťazom podujatia Moriska Biahodná 2012 sa v nedeľu stal český jazdec Václav Janík na formule Lola B0250. Ten zároveň pokoril aj vlaňajší rekord trate, ktorého držiteľom do tohto momentu bol náš úradujúci majster Andrej Krajčí. Ten však tohto ročnú vrchárskú sezónu vynecháva. Pekná tráť, ten sporek pasuje hodně formuly, takže tam jsem se snažil získat co nejvíc a tady ten hořešek je trošičku rozbitý, ale furt je to dobrý, takže přijeli jsme si zazávodit, to, že jsme vyhráli hezky a doufám, že to bude dobrý. Úplným záverom by sa azda patrilo dať opäť slovo zástupcovi organizátora, bez ktorého štedrej podpory by sa tieto preteky azda ani nepodarilo zorganizovať. Sme spokojní, snaha a energia, ktorú sme do toho dávali predošlé 3 ročníky, sa nám vrátila v podobe množstva prihlásených súťažiacich, a to je 125 súťažiacich, samozrejme bez pomoci mesta a samozrejme chcem sa touto cestou poďakovať priamo primátorovi mesta Košic, by sa nám to takisto nepodarilo. Slovenský šampionát pretekov automobilov do vrchu pokračuje tretím súťažným víkendom iba 2 týždne po Jahodnej na kopci v poľskom meste Limanova. Túto reláciu vám priniesli A1 Team, Media Racing, Studio Life, Moris Slovakia, InSportline.